Tak gratulujeme, bolo to ozaj až také jednoduché, ako to vyzerá na pohľad, teda pre nás. Tak prvom rade ďakujem a nebol to jednoduchý zápas. Skôr si myslím, že by som vyzdvihol ten náš prístup a ten výkon, čo sme podali, pretože to bol jeden z najlepších zápasov, čo sme odohrali asi túto sezónu a žiadny zápas nie je jednoduchý. Takže myslím, že už len tým prístupom a tým, jak sme ten zápas odohrali, sme si vyhrať zaslúžili. Samozrejme, ten výsledok 3-0, to je len krásny bonus. Fantastický štart, paradoxne vás to ani nepribrzdilo, ale mohlo, že dva góly vám neuznali, trošku vás to mohlo rozhodiť. Hej, trošku som čakal, že čo to s nami urobí, ale práve sa ukázalo, že sme verili tomu, že ten gól padne. Aj keď nám neuznal tam dva, ale predsa sa nám podarilo dať gól a potom pridať ďalší a do druhého polčasu sme chceli vstúpiť tak, jak do toho prvého. Potvrdili ste prvé miesto v tabulke, veľká pohoda, zdá sa, že Trenčín. Je pohoda, lebo sa nám darí a máme výsledky, ale je to pre nás motivácia. Proste sme si hovorili, že tento zápas, keď dneska zvládneme, že spravíme si náskok a udržíme sa na tom prvom mieste, takže to bola pre nás najväčšia motivácia. Užijete si víkend, teraz piatok sa hralo, takže tréneri je možno dajú aj voľno? Máme pohár budúci týždeň, takže budeme regenerovať a pripravovať sa na ďalší zápas. Ja myslím, že s jedlom rastie chuť, takže dokedy si trúfate udržať prvé miesto tam? Tak určite, dúfam, že čo najdlhšie, že sa nám bude takto dariť predvádzať tie výkony. Teraz budeme hrať po koľkých 3-4 týždňov doma. Otvára sa nám tam tribúna, takže na ten zápas sa teší celý Trenčín. Takže to je pre nás opäť veľká motivácia a zase pobiť sa o to prvé miesto a vydržať tam.